A táto zelenina, tak taký uhárok bez chuti. Nechcem taxi! Kokos, neviem, či sme celú promenádu neprešli. A spečený riadne. To je chicken, toto je liver, toto je chicken. Dáme taste test. Vítam vás pri novom videu. Nachádzame sa v Afrike, v štáte Maroko, v mestečku Agadir. Mestečko pri Atlantickom oceáne. Včera večer sme doleteli a máme akurát po raňajkách. Ideme pozrieť do mesta, ideme pozrieť na takýto trh. Toto celé by mal byť trh, také veľké. A potom by sme mali ísť, nie je to tu ani vidieť, tuto hore je taká veľká hora, tam je lanovka. Potom by sme mali ísť asi na pláž a popozerať mesto. A zajtra ráno ideme busom do Marrakešu. Nejaké 3 hodinky, 3,5. Tak potom zase odtiaľ budú videá a tam budeme tuším 3 dní. A potom sa zase vrátime naspäť sem do Agadiru a pôjdeme potom trošku oddychovať na pláž. Takže toľko, pôjdeme to popozerať. Som zvedavý na tých ľudí, lebo už len keď sme vyšli z lietadla, tak to bol extrém. Takže uvidíme. No, zamenili sme peniaze a keď tu budete na tomto trhu, tak je to tu veľké ako kokot. Je to tu veľké a jak sa odtiaľto vychádza von z mesta, ani neviem z ktorej strany, tak tam je taká reštaurácia. Kafička tam robia, breakfasty tam robia a tam je zmenáreň. A ideme hentam na konec a pôjdeme si dať taký nápoj z trstiny. Tu vám vytlačia hneď do poháriku a že vraj to je mega osviežujúce, aj sladké, aj dobré. Pôjdeme to dať a pôjdeme niečo kostovať. Takže toto zoberie, túto trstinu a dá to tuto do tohto stroja a z toho proste vytlačí šťavu. A malo by to byť 10 z 10. Takže uvidíme, či internety neklamali. $15 dirhamov nejako euro 50. Nechcel za 10. Za 10 small cup. To je... No, že to si nikdy nemal. Je tam trošku citrónu cítiť, som hovoril, že nechcem citrón, ale je to úplne že sladučké. No mega to chutí, ozaj je to dobré. $8 z 10 by som dal. Tak, dali sme si ovocíčko. To je dragon fruit, tuším. A potom ešte hento vzadu. To neviem čo je, ale nám to tu očistil, tak... Kartas. Uvidíme, kartos. Yes. Hodil to do misky, ktorú našiel na zemi, ale dal tam servitok, takže asi to bude OK. Test. Ináč už začalo slnečko svietiť, tak Tomáško pôjde pekne sa vyvaliť na pláž. A ideme to ochutnať. No, máme tu dragon, máme tu toto. Neviem, vyzerá to tam jak, nebudem hovoriť čo. A ideme to ochutnať. Chutí tak zelenina. Bez chuti. No. Toto nebude môj favorit. Neviem ani jak to chutí. Je to také,
neviem, ani neviem čo to je, ale je to také iné, dobre to je. Poďme, toto je tak 7 z 10 a táto zelenina tak taký uhárok bez chuti. Ďalšiu zastavočku máme takúto lanovku, ona ide za týmto kopčekom, je tam hore taký kopec a išli sme sem taxikom a funguje tu taká aplikácia InDrive sa to volá, je to také jak Bolt, Uber, akurát s tým, že tu môžeš s tým taxikárom changeovať tú cenu. Navrhnete nejakú cenu, ty ju dáš a môžeš ísť buď hore alebo dole a on podľa toho príjme a potom vás berie. A taxikári, čo tam stoja len tak to sú takí ujebávači. Takže pozor na to. A ideme hore, niečo tam natočíme a potom by sme mali ísť na pláž, tuším 20 minút a pôjdeme nejaké jedlo skúšať. No, vycúpkali sme hore. Tak toto tu vyzerá. Takto, celá pláž. A kde som skončil? Tuto sa vyjde z lanovky, je tam taký výťah hore alebo schody. Tuto je výhľad. A tuto je taká starobylá pevnosť, postavená v 16. storočí. Tuto sú ťaveny, kde môžeme ísť tiež pozrieť. Pekné to tu je, akože není to mega ľudí, tu len tak trošku. Nechcem taxi. Zišli sme už dole z lanovky, kúpili sme si vodičku a ideme dole na promenádu, ale bojová úloha nájsť jedlo. Najlepšie nejaké street foody, aby sme mohli koštovať. A malo by to byť, keď som to hore natáčal, tak takto by mala byť pláž a tam pôjdeme potom niekde do uličiek sa skovať. Tam bola čo nájdeme určite. Akože vyzerá to tu pekne, lebo sme pri pláži, je promenáda. Ale v tých uličkách v Marrakeši a tuto chceme tiež po takých uličkách barzakých chodiť, tak tam to asi také nebude. Tuto hore, na ten kopček, tam je tá pevnosť a tam vás hore dovezie tá lanovka, čo sme na ňu boli. Tam takto tuto výhľad. Ľudí tu je mŕte. Jak v Chorvátsku na pláži. No, ale my nejdeme do hodinky, ale ideme papuškať. A trošku sa poupalovať, oddychnúť si. A potom pôjdeme zase volakam ďalej. No, nakoniec do street foody. Sú takéto McDonald's street foody. Išli sme vyskúšať, či bude voľaký iný, ale extrém, chaos, panika, čo tu majú vnútri. Sme už z pláže, kokos, neviem, či sme celú promenádu neprešli a spečení riadne. A ideme z pláže, ideme pešky na hotel, je to voľakých 40 minút, ale že prejdeme sa, popozeráme uličky a tak, či voľačo nenájdeme. A pôjdeme asi na bazén, máme na hoteli, tak uvidíme. Pôjdeme tam na chvíľu a potom pôjdeme kúpiť nejaké vody, dáme do chladničky. Ráno nám pôjde ten bus, ale potom ešte večer niekde nájsť nejakú večeru, nejaké miestne jedlo. A ráno ideme na bus, ale lístky máme kúpené, to sa dá kúpiť online. Odtiaľto z Agadíru do Marrakešu. Cez Supratours tuším a ešte je jedna stránka, ale tam mi zdá, že to nefungovala vtedy, keď som to hľadal. A ani neviem koľko stal, tuším 20 eur.
Alebo menej ten jeden lístok. No, tu sú kôsky z olivy, ale sme tuto. Tuto vedľa je mesiarstvo, tam si nájdete mäso, špízy a také veci, aké chcete. A potom tuto na grille, tam vám to pripravia. Neviem ešte koľko to bude stáť, ale tuto máme hotel. Má to super recenzie, veľa ľudí, čo tu bolo, tak písali, že to je dobré. A takto máme šalátik, olivky, to je nejaký dip, tento je chleba. A uvidíme, aké to bude. Prišlo nám papko a tuto sú krídelka. Toto je chicken, toto je liver, toto je chicken, toto je beef a tieto dve sú tiež beef, ale to je mleté. Takže pôjdeme to pozrieť a pôjdeme to ochutnať. Toto sú tie trhy, čo sme natáčali a teraz sme sa to boli prejsť, aby sme videli, že ozajstný život a ozajstné podmienky, nie iba pláže a pičoviny, takže aj takto sa tu spáva v takejto jame. Extrém veľa ľudí, extrém veľa motoriek a extrém veľa chaosu. Ale je to asi všade v tých veľkých mestách, že všetci len trúbia, ponáhľajú sa, nervózni sú. Tuto majú poskovávané všetko, čo sú tie trhy, tak tam majú všade poskovávané veci, ráno to rozbali. Máme ďalší deň ráno a tu máme hotely a čakáme na taxík a ideme na zastávku Supratur, čo máme cez tú spoločnosť bus. Ideme tam na zastávku, malo by to byť tuto kúsok 5 minút a som zvedavý, že či to bude tá zastávka, lebo to tam bolo strašne zle písané, že sme ani nevedeli voľako nájsť, že čo to je, kde to je. Tak uvidíme, no. Ale tak máme tam rezervu voľaku, že sa dostaneme, keby bola čo aj ďalej, lebo tie zastávky mali byť pri sebe. A je to taká jedna ulica a tade by mal ten bus ísť, takže to je OK. No, našli sme zastávku, ale až na druhý pokus, kokos, tak len tak stíhame. Dúfam, že to bude ten autobus a že to bude tá zastávka. CTM stanica, tak uvidíme, no. Uvidíme. Vystúpili sme v Marrakeši z busu, tuto takto. Keď sa pôjde naspäť, tak tuto, že je za rohom, že tam je, jak sa to volá? Tam je stanica a je tu kopec taxíkov, ale keď máte tú aplikáciu, tú InDrive, tak tam si napíš, že kam ideš. Ono ti vyhodí voľakú cenu a podľa toho si vieš potom nájsť túto tých taxikárov alebo zobrať odtiaľ, no. Tak skovávame sa takto, ty kokos, lebo spálení sme na bomby a už sa teším na hotel. Vystúpili sme z taxíku niekde tu a toto by mala byť tá ulica, na ktorej je ten Riad. Je to také tradičné africké bývanie, kvôli tomu sme to aj dali, tak musíme to ísť teraz nájsť, ale malo by to byť tu. Taxikár vedel bez navigačky, šoferovať tu niekdy v živote akože. Takže ideme hľadať ťa. Takéto uličky do hotela, lebo všetko sú tu naokolo riady. Máme tu aj chlapca afrického, ktorý bude chcieť peniaze za to, že nám ukázal, kam máme ísť, lebo sme sa stratili. Takže
Asi sme tu, no. Pozrieme voľaké drobné. Jardin de Lille. Tak toto tu viziera. Toto budú si myslím, že raňajky. Takto. Hore sú izby. Takto sme pošli donútra. A čakáme na ubytko ešte. Tak uvidíme, čo bude mať akú izbu. One for you and one for you, sir. You are welcome. Up. If you want more, or let it here. OK, thank you. You are welcome, sir. Metový čaj. Medový čaj. Ty kokos. I like it. Mega ty kokos, mega chutí ten čaj. Úplne tak, jak má asi chutiť čaj, nie tak, jak si doma v vrecúčko spravíš. Tu bude asi nejaká šiška. Babovka to vyzerá keby. Je šiška babovka. Tuto je dole taká hala, tam sú raňajky a tuto máme izbu. Klimoška, takto posteľ. Spracha. Fajnovo, fajnovo. Takto to vyzerá hore. To som to natáčal. Takto to vyzerá hore. A tuto taký malý bazénik. Taký pídi, ale to iba tak na schladenie. Vydali sme sa hľadať reštiku takýmito fajnovými uličkami. Našli sme nejakú švármu. Tu. A ideme papkať, no. Ale malo by to byť v pohode. No máme papko, hranolky, tu máme švaharmu, tu je nejaký, neviem, mási majonéza, tu je sendvič, oni to tak volajú teda. A tu je chlebík. Toto nebude Tomáško papať, ale potom na záchode bude problém. Kečup. Kečup. Ideme na to. Ideme na to. Dobre to je. Dobre dochutené. Super dochutené je to meso. A je to taký jak kebab, ale u nás tie vytvory to vôbec nemá s kebabom nič spoločné. Kráčame z tej reštiky, alebo čo to bolo street food a ideme si nájsť nejaké, neviem, voľaký džus by som si dal, alebo zase voľakú trstinu vytlačenú a sme sa dostali tam voľaký trh, no my musíme byť furt na trhu, ale tuto v Marrakeši je taký slávny trh, taký veľký, ale na ten ideme tuším až zajtra, tam je ráno niečo iné a večer niečo iné a ideme pozerať, no. Chodiť trošku a všetko máme zase pri hoteli, takže to je super. V takých uličkách sme kokos, že zapnete navigačku a nič. Nula sa odtiaľ to dostať, len chodiť a hľadať. O, ako sa dostať odtiaľ to, no. Ale je tu všetko. Na starom skútri Louis Vuitton sedačka spravená.
Lebo prečo? No, lebo môžu. Vyrábajú tu tie šlapky, čo sú tu, a opasky a takéto veci, všetko, čo tu predávajú. Sú tu také malé budky a tam to sa všetko vyrábajú. Dostali sme sa, neviem, možno je toto námestie Elf, natuším sa to volá, tak ideme pozerať. Nachádzame sa teraz na tom slávnom námestí tu, Elfna sa to tuším volá. A tie zelené stánky, čo sú tam, tak tam sedia chlapci. Sedia tam chlapci a majú tam hady, kobry a takéto veci. Vyhrávajú im, akože not for me. Nemám rád hady. Opice na vodítku tu majú. A také, no je to tu zaujímavé. Každý na vás hučí, kričí, volá. No, boli sme v lekárni a kúpili sme také volačo, tak je Pantenol. Niečo nám tam poradili, lebo extrém sa nedá ani hýbať na tom slnku. Tak sa natreme. Ideme teraz na hotel, natreme sa. Dáme sprchu a večer, keď to trošku zájde, tak pôjdeme zase pozrieť večer, jak to tu žije a pôjdeme niekam na večeru. Na tom námestí, ty kokos, samé dodávky plné aut, samé dodávky plné aut. Plné dodávky policajtov. Niekoho, keď začnete tam točiť, tak v momente vám začnú nadávať za to, lebo sú na to takí agresívni. Tak zase, keď tam majú opice na reťazách, tak ako ani sa im nečudujem, že to nechcú vidieť na videách. Žije tu voľakých 940 000 ľudí, ale keď túto ste v tom centre, tak máte pocit, že sú tu milióny a všetci na kope. Taká menšia Bratislava, alebo väčšia Bratislava. Ale všade vychladená vodička, to je akože na každom rohu nájdete. Všade. Máme, koľko máme? 8 hodín večer a vyrážame von do sveta a ideme si nájsť volačo na večeru. Potom pôjdeme si dať asi zase tú šťavu z tej trstiny alebo niečo z ovocia. A pôjdeme možno ešte niekam pozrieť na námestie alebo kam, jak to tam večer žije, jak to tam je osvietené a čo tam ponúkajú a tak podobne. A počasie už je trošku lepšie, ale stále je 8 večer, 33 stupňov. A úplne je tak, no horko je, jak. Ale už sa dá aspoň trošku fungovať. Natreli sme sa krémikom, čo sme kúpili v lekárni. Teraz sme sa našli. Teraz sme sa natreli ďalším krémikom a ideme pokúkať. Extrém premávka na skútroch, ty kokos. Prípadám jak v Ázii. No, našli sme reštauráciu a pôjdeme si dať to, asi nám teda marocké, toto Taines. Neviem ani, jak sa to číta. A to je v takej nádobe jak hlinenej a vo vnútri je, buď tam bude beef, alebo tam bude chicken a so zeleninou. A chicken tam je lemon with olives, takže uvidíme, no. Ale majú to tu také, alebo tuším vedľa nás, tam mali také baby dve a vyzeralo to v pohode. Už sme to aj videli, že to dosť robia, tak asi to vyskúšam. No, dostali sme papko, ja mám takýto beef. Tu mali byť vajíčka, tuším mandle a sušené slivky. A toto má byť kuriatko a tam má byť, tuším, citrón a olivy. Takýto chlebík. No a ideme na to. Pozrieme tu mäsko. Také mekučké, ty kokos. To úplne rozpadá.
Tá omáčka alebo šťava tam je, tak to je super, také sladké. Okostujeme ešte to kuracie. To je dobré. Ideme ju z jedla. A ideme na to námestie najväčšie a pôjdeme si dať volačov. Pôjdeme si dať nejakú šťavičku a pôjdeme asi na hotel. Ale čo som chcel, že extrémne rušné to tu je. Akože extrém ten Marrakeš. Tuto v Medine, keď je človek, tak je to fakt, že rušné. Akože bol som už hocide, aj v Európe, aj proste hocide. A takéto rušné, že mesto som ešte nezažil. A samozrejme, že môže Vlado komentovať, že nebol si ešte tam a tam a tam. A nie, nebol som tam, ale som teraz tu. Jak to bude chutiť tu? Máme, táto je čistá, že len čisto tú krstinu vytlačil. To je normálne. To je strašne dobré. Keď niekde budete a bude to tam a bude sa to dať, tak určite si to dajte. Máme čo? Máme ďalší deň ráno a mali sme raňajky v tom riade, také chabé raňajčky a dnešný plán bude, ideme teraz ráno ideme na trh, kým nie je ešte také ostré slnko, na ten veľký, čo tu je. Popozeráme, chceme domov nejaké suveníry nájsť, potrebujeme si kúpiť SPF 50, lebo zajtra ideme do hôr. Popozeráme to, po obede by sme mali ísť asi do voľakého fitka a večer by sme mali ísť zás na ten trh, na ten veľký, lebo včera sme tam nakoniec neboli. A to bude asi dnešný plán, ale určite sa volá, čo ešte medzi to pichne. Tuto hore sú také rooftopy, to je tiež písané, že tam je strašne dobré výhľady sú tam. No ale každý tu nadáva, keď ho chcete točiť. Tak sú takí nie moc príjemní. Toto sú tie rooftopy. Tak toto vyziera. Všade, na každom rohu sú tu stánky s ovocím, teda s tými šťavami. Ale úplne, že skôr nájdete, že dám si nejaký fresh a šťavu, jak jedlo. Tuto úplne, tuto všade. Potom tam vzadu sú, tam majú reprak zapnutý. Tam im to vyhráva pekne. A hľadáme ešte voľaké pubko, také pouličnejšie. A pokúkáme a pôjdeme do fitka. Pokoštujeme, mali by to byť nejaké placky s niečím asi plnené. Uvidíme. How much? Money. Že na bare. Uvidíme, koľko to bude stať. 7 dirhamov, takže to je necelé eurko za jedno. Dáme taste test. Neviem, ja si myslím, že tam je... Neviem, čo tam je.
Super. To ako taký arabský chlebík s paprikou. Pohode. Korene nejaké tam je. V pohode to je. Tak, 8 z 10. Ideme práve z fitka. Tu, Prime Gym teda. A fitko super, je od tej Mediny a od toho centra tak trošku ďalej. Ale super stroje, za 100 dirhamov je vstup a v tom vstupe je pre-workout. Je tam aj voda k cvičeniu a potom ešte aj proteínový shake. Aj s arašidovým maslom, s banánom, hoci čím. A fitko také menšie, ale akože dobre vybavené celkom. By som povedal, nejaké stroje tam chýbajú. Ale dobre, extrém teplo tam bolo, aj keď tam klíma fúčala, ale to možno iba mne. Ale dobre, takže keď tu budete, tak odporúčam. Kto rád cvičí, tak Prime Gym. Našli sme takúto pumpu a tam je dobre, vidíte ceny, idem bližšie. A čo to je? 1,30 na naše tuším diesel a 1,40 benzín. Takže je to také no, o pár centov lacnejšie ako u nás. Tuto kúsok od fitka, tam kde som točil tú pumpu, je to nákupné centrum. A sú tam potraviny, také veľké, neviem, jak u nás Kaufland alebo také niečo. Je tam aj viacej obchodov, je tam aj Mekáč, aj tuším ešte voľaký iný obchodík na jedlo. A kúpili sme si 50, našli sme voľakú švaharmu alebo čo to. A ideme to pozrieť a pôjdeme papať a potom bereme taxík a ideme Spať. Tahet. Našli sme aj túto iný kúsok od fitka, tuto voľade doľava sa zatočia k fitku. A takýto Donner Street. Všade skútre, všade skútre. Špička v Marrakeši, no. Bola, čo som si dal, a neviem, čo to je. Malo by to byť asi kefta, alebo neviem. Tastni to. Hranolky sú dobré. Ukáž? Neviem, čo to je. Neviem, dobre, to je tam ryža. A... No neviem. Neviem, čo to je. Ale to v pohode to je. Ideme kúpiť náramok. Keď to začne z toho oko takto prehodiť. Náramok, takéto náramky. A tam sa dá do nich vyraziť meno hociaké. A chcel za 1,120, tak sme ho vyčenžovali, že za 2,160, takže za 1,80, takže aj tak na tom zarobí, ale a to bude OK. Sam. Probably yes. Thank you. No problem. And can I took this paper? Yes. Okay. Išli sme sa prejsť niekam tam, tak, že tam, bla bla bla. Išli sme sa prejsť niekam
tak trošku ďalej od toho centra. A toto je nejaká známa mešita, tuším Kutubia sa to volá. Hej, tu je takáto záhrada, dá sa tu prejsť. A tuto je tiež taká záhrada, sú tu palmy. Krásny západ slnka. Nádherný západ slnka. No, našli sme volačo, išli sme sa najesť a najprv to vyzeralo jak pouličné jedlo a z pouličného jedla sedíme v reštike na streche. Takže prvá reštika v Marrakeši a dali sme si tuto healthy drinky a čakáme na jedlo, tak potom natočíme. Prišlo nám papko a ja mám hovädzí špís, zemiačky, to je neviem čo a toto je mala byť rýža a takáto pícka, 4-ročné tu je obdobie. ďalšia pícka. 4-ročné obdobia, január, február, marec, apríl. Ideme dať taste test, tu je ten špízik. Hovädzie mäsko, paprika tam je, tuším. Dobre to je. Toto na vrchu sú hríbiky. V pohode, tak 7 z 10. Domov sa takto